chlapci? Máš chvíľu? Podľa toho, čo ide, je to na dlho? No, ak mi s tým pomôžeš, tak hej, ale ak nie, tak nie. O čo ide? Mám spisovateľský blok. Tak s tým ti nepomôžem. Pozri sa, je to môj prvý román a myslel som si, že ak budem písať o sebe... Neodídeš, pokiaľ mi nepovieš, čo máš na srdci, je to tak? Presne. Dobre, prosím, pekne, nech sa páči, hovor, počúvam. Uvedomil som si, že ak mám písať o sebe, tak by som mal písať aj o vás, o mojej rodine. Vynikajúci nápad. Máš moje povolenie. Do toho, čau. Lenže problém je v tom, že vaše životy sú fakt nudné. Akože nudné? No, na román nudné. A čo moja cesta do Juhoslávie? Išiel som tam s Rasťom, keď sme mali 20 rokov, šli sme na... Na starom aute, nefungovali vám stierače, nešla vám klimatizácia. Toto som počul tisíckrát. A nie je to zaujímavé? Takéto niečo zažilo milión ľudí. Musí to byť niečo jedinečné, niečo super. Jedinečné, super. Mm-hmm. Bol som medzi prvými, čo zlyžovali masy. Mm-hmm, bolo to super, nikde nikoho, praša náš pokrk, neboli tam vleky a hore vás vyviezol žltý autobus. Presne tak. Keby si aspoň lyžoval nahý zo Celine Dion, ale inak to vôbec nie je zaujímavé. Tak ja už potom neviem. Tak... Fakt si nezažil nič zaujímavé? Išiel som s kamarátom na výlet, na kanoe, splávili sme hrom a skoro sme umreli. Prevrátili ste sa? A nie, neprevrátili. Bola taká zima, že sme skoro umreli na podchladenie. Tak keby si bol mŕtvý, tak by to bol dobrý začiatok, ale... Ale čo? Je to krásny, pravdivý a dojímavý príbeh. Dvaja chlapi na zamrznutej rieke, ďaleko na konci sveta. Veľmi nás to zblížilo. Ako myslíš, zblížilo? No tak, že zblížilo. Boli sme spolu, zjednotení v nebezpečenstve. Ako v skrotenej hore? Ale nie ako v skrotenej hore. Tak ale hoci, veď neboj sa, mne to môžeš povedať, je normálne mať homosexuálne túžby, veď ja to nikomu nepoviem, dokonca ani mame. Prosím ťa, buď taký dobrý, nechaj mňa a môj nudný život láskavo na pokoji. A padaj! Ja ti dám takú skrotenú horu,